ZAPO. Zábava v podcastoch. Ryby, ryby, masné ryby, kus koláča, do korbáča. Do krompáča. Do krompáča. AK, veľkonočný špeciál nášho podcastu Jau PS, to bolelo. Ahojky, sebasky a čaukiny všetkým. Nie, je to s nami Dara Rollins. Som to len ja. Len ja a moja oravská priehrž energie. My sme sa vlastne v podstate rozhodli, že dnes urobíme taký viac menej bonusový diel. Bonus v našom prevedení neznamená niečo veľmi, veľmi špeciálne, ale bonusový diel znamená, že vždy zadáme nejakú tému, vy sa k nej vyjadrujete, posielate nám vaše fantastické príspevky, ktorých je naozaj, že mŕte. A dnes sme sa rozhodli, že dnes nebudeme riešiť problémy. Že to robíme tak asketicky. Presne. Bez príspevkov, iba my dve. Iba my dve. A literatúra. A literatúra. Povedali sme si, že áno, idú sviatky, veď spomíname... Spomíname konkrétne ty na čo, Evi. Čo bolo v 73., keď som ešte nebola na svete? No a povedali sme si, že to chceme niesť v duchu nie úplne našich bežných problémov, každodenných. My si našli taký jeden fantastický text. Jedna pani sa rozhodla, že napíše takú príručku, ako sa má správať mladá nevesta, ako má prežiť spoločný a aj spoločenský život. A keďže vlastne to tu všetko my riešime... A ja som prakticky mladá nevesta, ano. Čakajúca na svoj moment. Evi, ako sa na svoj kameň od Tiffanyho. Tak chcem vedieť, keď príde, ako sa mám správať. Peti, vedela by si mi s týmto pomôcť? Určite. A hlavne ty úplne vyzeráš na nevestu, ktorá čaká, kým je udrie kytica do hlavy. Akože nevyzerám, ale je to tak. Ale vnútri. Vnútri je jedno krehké jadro. Áno. Málo kto ho vidí. Ty vieš, že som krehká. Ja, ty si krehká, ja som prejdená, takže môžem... Poďme začať, dobre? Áno, akože, aby ste vedeli. Celá táto konverzácia sa zatiaľ nesie v duchu, že ja, keďže už týždeň Nordic walkujem... Nordic walkujem milujem, lebo to je, že iba kráče s palicami. Halo. Ale pozor, ja som veľký fanúšik Nordic walkingu. Ja keď chodím na svoje pobyty do Svätej Kataríny, tak je tam, že Nordic walking s Danom. A chodia tam, že 5 dôchodkyň a ja. Pretože ty zapájaš chrbtové svaly. Pozor, Nordic walking je jeden seriózny šport. Jeden seriózny a namáhavý šport, pretože ja chodím po kopcoch, moja zlatá. Ja nechodím po rovine. Je pravda, že palisády sa nehodnotia ako kopec. Peťa. Nie, ja chodím po kopcoch a je pravda, že ma zatiaľ ešte všetky dôchodky nepredbiehajú, ale je tam zápal z mojej strany, to je dôležité. Hrubého čreva a... No, ale v každom prípade, čo som tým chcela povedať je, že celý týždeň aj sa tak nejak k tomu primerane stravujem. To znamená, že cítim sa dobre, vyzerám fantasticky. Áno. A dnes je ten deň. Ja potvrdzujem. Dnes je ten deň, keď to zabili. Dve parené buchty zaliate keľovou polievkou. Do toho 2,5 kg jahôd, ktoré zaliali tú keľovú polievku. Takže ja sa cítim asi takto dneska. PMS. Takže na margo našich predošlých tém nemusím vysvetľovať našim poslucháčkom, o čo ide, ale keby Eva bola v rúžovom, tak zožeriem aj ju. Zasa som nestihla to letné telo. Je ešte čas, ja sa pýtam, je ešte čas. Ináč vieš, je akože minus 12 a na druhý deň 24, tak kedy to máš stihnúť? No ja som v šoku, aj moje telo. Kedy má prísť to obdobie, že... Moje telo z toho šoku zadržalo plus 10 kg. To je neuveriteľné, jak ten metabolizmus funguje. Presne, len ty máš mať obdobie, kedy si bola jar. Normálne, že nie že zima, ale to. Kedy si medzi tým bola jar a všetky sme v jari trénovali do plaviek. A toto je tá chyba, preto nebudem vyzerať fantasticky ani toto leto. No, lebo nie je jar. Jar sa vyparila z našich životov. Každú jar som sa vždy pripravila. A vyzerala si fantasticky. A vyzerala som fantasticky. Vieš čo, áno, môžem potvrdiť. Je to milosrdné lži. Áno, tak preto, dobre mi padnú. Preto robíme podcast a nerobíme YouTube videá.
Ináč, lebo najsprávny uhol by bola práca už na 2 hodiny. Akože potrebuješ minimálne zaplatiť gigantickú svetličskú firmu, aby ťa nasvietili tak, ako sa má. Ako Jennifer Aniston. Prosím vás, dajte mi ten filter Eriky Judiniovej. Znie vždy, keď idem na kameru. Dajte mi nejaký filter. Vyhľate ma, vysmusujte ma, vyštihlite ma. Štipce dozadu. Štipce dozadu. Hoci čo, korzety, len ma dajte do chuda. No, ale keďže my na to nemáme čas ani kapacitu, tak robíme podcast. Áno, alebo nás sa aj viac baví. Áno. A jediný, kto sa na seba díva. Sme my dve, no, a my dve máme radi. Áno, a my sa rešpektujeme také, aké sme. No, výborne. Takže... Úvod by sme mali, troška sme si dali komplimenty a... Aby sme trochu okoronili. Okoronili! Pani by okoroňovala ešte niečo? Naozaj! Chápeš? Jedno je isté, doteraz som sa nenaučila artikulovať, napriek tomu, že som mala kopu času na to. My máme ťa taká, aká si. Presne. Ty si, Eva, ty si priam ako keby taká atmosféra božská do mňa vstúpila. Keď ty hovoríš. Oravské božstva sú ti naklonené. A to sú akí oravskí božikovia? Ani sa ma nepýtaj. Jeden korbáč. Boží klastu. Korbáč borovica. A ideš. Nie okoronili, to už nechceme nič okoroňovať. Naopak, chceme odkoroniť. Sa odkoroňovať. Ale my chceme dnes okoreňovať tieto naše požehnané, ako sa to povie, požehnanú Veľkú noc, ako sa to povie. Počkaj, jak sa to povie? Veľká noc. Pretože sme siahli po takzvanej požehnanej literatúre a Eva, priznám sa, že to ešte nečítala, pretože som si to pre ňu vybrala ja a veľmi sa teším na to, že ako ona bude reagovať na tieto rady. Volá sa to sexuálna príručka z roku 1980, počkaj, neviem to po česky, 1894. Vydano léta, páne. Takže Eva zbledla. Okay. A napsala ju žena reverenda Smithrse, ktorý bol pastor arkadickej metodickej cirkve. A to chceš počuť tieto rady? Áno. Akože ja už skúsim hocičo. Počúvaj, lebo Ruth Smithersová nemala vtedy možnosť mať podcast, lebo keby ho mala. Tak dáva rady. Tak ver tomu, že dáva jedna také radosť. Rady, jedna radosť mladým nevestám, že by to len tak fičalo tie káble v arkadickej metodistickej cirkvi. Ale nemala ona vtedy podcast, takže to musela napísať jednoducho. Tak keby mala podcast, tak úvod by bol. Je rok 1894. Vonku búri vojna. Asi nejaká. Alebo čo sa vtedy robilo? Čo sa vtedy robilo? Búri vojna. Avšak ja, milé dámy, som si pre vás pripravila niečo, aby ste svojim junákom vedeli poskytnúť všetko, čo im treba. Ruth Smithersová bola jedna počestná manželka svojho reverenda, takže vedela, že o čo ide. A dokonca bola tak odvážna a mala taký pretlak akéhosi pocitu, že musí mladé devy vzdelať v oblasti sexuálnej aj oblasti milostnej, citovej a inej, lebo sa aj teda zdalo, že nie to sú zažila. Na to. Áno. Takže v princípe Ruth Smithersová robila to, čo my teraz. Áno. Budem to hovoriť v češtine. Ospravedlňte naše české posluchačky čistotu jazyka. Nie sme tu dnes na to. Však sme počuli aj ten slovenský, tiež to nie je najčistejšie. Vlastne. Čo dokážeme. Tak sa nečudujte. Dobre, takže ja som vydajú chtivá žena a ty mi ideš radiť ako Ruth Smithersová. Áno. Okay. Mám si dať nejaký hlas, alebo... Halo, daj si úplný hlas. To daj ručin hlas, prosím. Ne, to. Ale budem mať k tomu pátos. Pátos treba. Takže v roku 1894 sa jedného dňa Ruth zobudila a povedala si, napíšem pamflet. Pro citlivou mladou ženu, které se dostalo řádné vychování, je svatební den paradoxně dnem nejšťastnějším a nejhrůznějším zároveň. Ruth z nuly na milion, výborná, dramaturgicky to funguje. Kladným okamžikem je svatba sama o sobě, kdy je nevěsta středem pozornosti a odehrává se krásný, bohem požehnaný ceremoniál, který symbolizuje její triumf nad mužem. Pozor! OK. Ruth už akože dáva tam také feministické náznaky. Ruth, nie, že dominancia, submisivita, čo sa to... Áno, Ruth,
Ruth, takzvaná aj prvá feministka z roku 1894. Ktorého si k sobě připoutala, aby vyplňoval všechny jej tužby po zbytek života pozemského. Všimni si, že ona si ho k sebe připoutala. Počúvaj, brutálne ma baví to, že nie zobrala som si muža, aby ja som mohla naplniť všetky jeho prázdne miesta, ale že muž... Zohnala som si muža, ktorý akože do konca života mi bude prakticky slúžiť. Takto som to pochopila ja. Hej, vieš, a my ženy sme sa tvárili, že sme utlačené, halo? Veď Ruth to tu píše biele na čiernom. Veď, ale chápeš ma, že my tu dávame rady o tom, že aj máš byť stripterka, aj má byť dobrá kuchárka, aj matka, aj všetko, a Ruth, to je úplne jasné. Iba si ho zoberieš a má všetko. Áno. Do konca života. Není o čom. Girl, don't even. A Ruth očividne stripterka nebola. Zápornou chvíli jest pak svatební noc. Tu by som tiež dokázala s ňou polemizovať. Kdy sa nevěsta musí vykoupiť i tak říkajíc tím, že bude poprvé čeliť hrůze sexuální zkušenosti. Za těchto okolností poslyšte, drahá čtenářko, šokující pravdu. Ja neviem, čo doma Ruth mala. Naozaj. Ale dildo to nebolo. Ináč by sa tak nebála. Niektoré ženy očekávají skúšku ohnem o svadební noci z radosti. A takových pocitů se vyvarujme. Prvý sex, prosím, len nemaj radosť. Áno, len sa neteš. Len sa neteš. Nejak to spoločne pretrpíme, ja ti poviem ako. Áno, len nemaj akože z toho nejaké pocity radostného očakávania, lebo príde naozaj. A teraz počúvaj. Sobecký a telesne založený manžel môže lehce takového nevěstina smýšlený zneužití. Nikdy by nemělo upadnouti v zapomenutí jedno zásadní pravidlo manželství. Dávati se musí pomalu, zřídka kdy a hlavně s nechutí. Ruth, ty si si mohla užiť ten život. Ruth, prečo si si to spravila? Pani Ruth, že zatnem zuby, dám si, ja neviem, Coca-Colu, ešte vtedy asi s iným zložením a nejak to pretrpím. Alebo že čo? Inak by sa mohlo prihodiť ty. Prihodiť ty. Prihodiť ty. Prihodiť ty. Je tam trochu srbský prízvuk. Inak by sa mohlo prihodiť ti, že manželství stane sa místem pro ukájení živočišných tužeb. Tak o to Ruth išlo. Žádná zábava. Ruth chcela len koláče a prácu, ale žiadnu zábavu. Ty v manželstve proste sa nemáš čo tešiť. Na čo? Môže sa tešiť hoci kde inde. Prečo v manželstve? Áno, vrejme. Môže sa s modlitebnou knižkou sa tešiť. Chcela by som trocha vidieť, jak vyzerá jej muž. Akože... Jak fyzicky vyzerá. Lebo vieš, Ruth mohla mať veľmi, veľmi škaredého muža. Ktorý smrdel, čo ja viem. Mm-hmm. Vieš, že možno Boh vie, odkiaľ Ruth vychádza. Kde pramení toto je zranenie. Vieš, a možno len tak bola vychovaná, vieš, že... Predstav si, že Ruthin muž bol, že brutálny fešák, mudrý, vybavený všetkými cnosťami a vidíš, aj tak... Cnosťami. No tak, lebo Ruth očividne to nedokázala. Koľko centimetrovou cnosťou. Ale prosím ťa, ale Eva. Na druhou stranu. Utlačovaní nevěsty nemusí vždy zacházet do krajnosti. Ačkoliv je sex v tom nejlepším případě odporný a v nejhorším případě bezbožný, bolestivý a ponižující zážitek, musí se přetrpěti a ženy tak činí od počátku věku. Odměnou budíž jim svátost monogamního domova a dětí, jež touto cestou vznikají. Co to znamená? No, že keď vlastne to nejako akože pretrpíš a bude toho strašne málo, tak vlastne z každého toho jedného vznikne dieťa. Aktu ak pán Boh dá. Ak pán Božko dá. A vlastne, že muž jej podľa nej teda ostane verný. Lebo Ruth mala trošku takú akože predstavu, že keď by bola akože moc... Že keby toho bolo veľa, tak akože... Tak by sa rozjašil. Vieš, ja mám pocit, že ona trošku mala akože pocit, že tí muži sú také zvieratka. Vieš, že musíš im dať ako vlastne prísnu výchovu a nemôžeš im dať ako veľa, aby sa nestali pažravými. Inak niekde možno to dáva zmysel. Ale... Dobre, aj. Nie?
No tak takto. Keď dáš veľa, tak si nebude vážiť. Musíš dávať akurát. No keď dáš málo, tak ide niekde ide. V rutinom prípade je najlepšie takmer vôbec. No, chcela by som vedieť, koľko rutin manžel mal deti mimo tej rutinej vetvy. Tak očividne Rúd o tom nevedela, lebo napísala šťastný pamflet. Pro neviestu je ve väčšine prípadu zbytečne brániť sa ženichovým započínaním sexuálneho aktu. Ideálnym manželem by byl ten, kdo by k své ženě přistoupil pouze na její vlastní žádost. Pozor, pripravte si papír a kolky. A pouze z důvodu splodití potomstva. Dnes mám chuť na potomka. Poď, Rud. Poď. Víš, tu mi to podpíš, drahý. Víš, že predstav si, že celá tá, to opojenie z tej... Z tej vášne a tak a oni si tam niečo akože oštemplujú. Teraz som si to tak predstavila, že ako asi vyzerala ich predohra. Ona zatvorené oči a ju napína a musí prezrpieť tento príšerný akt. Ešte to ani nezačalo. Ešte to ani nezačalo a už ju... A ona... Jo, Jacku. Takové jemnosti a nesobeckosti však od průměrného muže očekávať nelze. A teraz pozor, ruca obola do mužov. Většina mužů, pokud nežije v seba zapření, bude sex vymáhať téměř denně. Vy hajzli špinaví. Vy hajzli špinaví, furt by ste to chceli, Kriste na nebe. Podle na to jedno kto myslíš. Kto má mať na to energiu? A kedy mám vyutierať lášku? Kedy deti porodiť, keď furt na to jedno? Moudrá neviesta statečne protrpí nejvýše dva sexuální zážitky týdně v prvních měsících manželství a postupem času by se měla všemi možnými způsoby snažiti, aby se četnost styků snižovala. Takže dvakrát týždne, ale iba akože sme novú manželia, hej. Čo to je za logika, ale? Ja ale si neviem predstaviť, že čo to s tými ľuďmi robilo, lebo keď si to tak zoberieš, tak Freud práve na tej svojej klinike riešil hysterie a riešil proste akože rôzne psychické problémy a ako jedného z vinníkov označil, že vlastne... Nedostatok sexuálnej aktivity. Nielen to, ale že sa potlačoval sexuálny pud. Že a z toho vzniklo strašne veľa psychických problémov. No, a Rud bola populárna, jak náš podcast, tak chápem, že Freud začal riešiť veci. Tak vlastne Freud sa môže poďakovať Rud. Rud, ďakujeme ti za dnešnú psychológiu. Za psychoanalýzu. Za id, ego a alter ego. Či aké to je. Super ego. Keby nebolo teba, Rud, tak by sme... My nevieme nič. A iba by sme len súložili, jak také králiky besné. V tomto ohledu se použití dá předstíraná nemoc, ospalost či bolest hlavy. Aha, odtiaľ to pochádza. Dnes Rudy ma boli hlava. Rudy je jedna seriózna priekopnička výhovoriek. S úspiechem se setkávají také večerní hádky, škorpení a popichování, sekírování a hašterení zhruba hodinu předtím, kdy obvykle započíná svádění. Vieš čo? O 6. ma bude zvádzať o 5. No, prečo si musíš niečo vymyslieť? Zasa si neumil ten riad. Nedonesol si mi vodu zo studne. Riad som mu hovorila včera. Kôň není, neviem, prezutý. Kôň není prezutý. Kôň sa prezúva. Áno. Áno. Ako gumy. Áno. Zimné letre. Kopytá. Kôň má ešte letné kopytá a to je december. A už je oheň na streche a Rúd môže ísť oslavovať spánkom pokojným. Lebo keď už naozaj choroba ani ospalosť, ani bolesť hlavy nefungujú, tak vždy. A ináč akože to zo skúsenosti aj okolia viem, že tieto hádky, to je celkom akože taká antikoncepčná pilula. Kde je hranica medzi tým, kedy je hádka a udobrovanie afrodiziakum a kedy je to absolútne akože opak toho? No, ide o to, že či sa stále máte radi, podľa mňa. Nie? Vieš, že či sa stále priťahujete. Ale ja som mala jednu spolubývajúcu, teda dve, keď som ešte bývala v Taliansku, tam som mala dve baby z Neapola. No a tie mi navyprávali, jak oni fungovali s tými svojimi partnermi a bolo to strašne zaujímavé pre mňa, lebo tam naozaj bolo, že vyštengrovať ho tak, že on ju potom vyflieska a tam niekde okamžite je sa udobrujú. Vyfliskanie a tak, iskrička. Tak, jak sa pohádajú, hneď sa aj udobrujú. A teda bolo mi povedané, že to je základ.
pohádať sa a potom sa udobriť a všetci sú spokojní. Ono by to malo tak byť, ale ja mám pocit, že tu títo slovenskí muži, že to tak nejak držia. Není to také skôr, že o viac o egu? No, že drž, že vieš, že si prenášaš tu ten hnev. Že podľa mňa Taliani tým, že sú temperamenty, tak sa rýchlo nahnevaš a rýchlo sa vieš odhnevať. No a hnev, že rýchlo tam nahnevať a vybumba. 6 dní čakať, 500 krát si rozanalizovať, potom raz sa dotknúť a až potom o 2 týždne vlastne vieš, že mám pocit, že to takto majú niektorí ľudia tu. Nie je to tak? Tak ja neviem, možno čítali Rus Smithersovu ešte skôr ako my. Ruth vedela, že čo funguje, lebo ja si myslím, že pokiaľ sa tí ľudia majú radi a je to taká akože hádka zvášne, tak je to úplne v poriadku a podľa mňa je, vieš, aj si tak vyventiluješ emócie aj potom akože a pohodička. A pohodička. Ruky, nohy, hore, dole, proste zábava. Voľná zábava. Voľná zábava. No, ale pokiaľ je to naozaj, že už si lezú strašne na nervy tí ľudia a ten sex by mal byť nejakým akože spájadlom tej rozorvanej dvojice, tak si myslím, že to naozaj úspešne funguje ako antikoncepčná pilula, keď začne riešiť, že či má koň prezuté kopyta. A vôbec dá si mu reťaze, keď ste išli na pole. Dá si mu reťaze na kopita. Veď idete do hôr. A my by sme teda neprežili v roku 1894, Peťa. Evi, akože ty s týmto outfitom určite, ne? Prepač. Chytré ženy mají v zásobie novou a lepší metodu. Aha, tunujeme metódy odmietania. Jak odmítnúť ti a odradiť ti manžela s jeho milostnými návrhy. Dobrá manželka môže čekať, že do konce prvního roku manželství se jí podaří snížit častost intimních zblížení na jedno týdně. A do konce pátého roku svazku manželského na jednom měsíčně. Mnoha ženám, teda úspěšným ženám, se podařilo do 10. výročí sňatku porodit děti všechny a docílit úplného ukončení sexuálního vztahu se svým manželem. Nevím. Ja si myslím, že raz do týždňa niektoré páry by boli veľmi šťastné. Akože za túto zase periodicitu. Vieš, ale predstav si, že sa vydáš a jediná tvoja meta je, jak čo sa vyhnúť. Jak sa vyhnúť, aby si sa zblížila sexuálnemu aktu. Akože viem si predstaviť, že jasne do 10. roka už asi nemáš sex, lebo rodiť v roku 1894 asi čím ťa šili? Drevenou paličkou? Ja. Tak vieš, to už nemohlo byť v pohode. Ja som si hneď predstavila, vieš, ano, tie špízy. Ja to... Oho, Eva. Nehovor. Rúžme to. To je hrozné. Vieš. Ja sa, že nemáme sex. Vieš, teraz ma hrozný vtip napadol. Ani ho nemôžem dolu povedať. Vyťahaný pulover a... Ja! Jak je to, no, ako hodiť štangel salami na chodbu? Ježiš. Ja som povedal, že to je hrozné. No, ale predstav si, že máš teda 10 detí. Ešte musím vlastne podotknúť, že tie sňatky neboli založené na základe lásky, ale väčšinou to boli dohody medzi tými rodinami. Aspoň tak si pamätám, neviem ako rúk. Ty si pamätáš. Ty si sa ako vydával vtedy. Vieš čo, ja v roku 1894, ťažko pamäť mi slúži, ale... Za 3 šilingy sme vystrojili svadbu. Ja už odsičal, ja máme história 0 bodov. 3 šilingy hlavne v Amerike. Takže väčšinou to boli akože dohodnuté sňatky a väčšinou išlo naozaj o nejak... Málo kedy si myslím, že to bolo naozaj... Že si dvaja mladí povedali, že tak ty ma priťahuješ, lebo to bolo... V princípe akože akákoľvek vášeň a pút boli veľmi odporné. Ináč chápem asi, odkiaľ vychádza. No tak ak bola s niekým vydatá fakt, ktorý ju proste nepriťahoval, tak chápem, že zasvetila polovicu svojho života. Zatnem že... zuby, porodím zdravé deti a dovidenia. A už nech ma nechá na pokoji. Mám ja čas. Nech sa o mňa stará. Nech mi splní všetky želania, ale nechce raz do týždňa mať sex. Čiže, keď sa aj to teda podarí, že do 10. výročí sňatku porodí ti všechny deti a docíli ti úplného ukončení sexuálneho vztahu se svým manželem, v tomto období se mohou spolehnutí, že láska k detem a spoločenský nátlak jejich muže doma udrží. A to aha, je stále aktuálne. Ale to je toľko rozvodov, lebo spoločenský nátlak a nie, deti držia? Nie, myslím si, že deti držia to pokope, aj keď to nie je dobré. Nie je to tak? Asi áno. Ale zase na druhej strane je pravda, že väčšinou títo konzervatívni ľudia hovoria o tom, že dnešná doba vlastne už poskytuje tak ľahko možnosť rozvodu a možnosť rozkolu, ale to je aj práve preto. A vieš, prečo to je?
pretože ženy sú oveľa emancipovanejšie. Chceš byť s niekým byť, lebo si nemohla sa sama o seba postarať o svoje 4 hladné krky? To, áno, väčšinou to bolo tak, že vlastne ten muž sa staral o tú rodinu a žena bola na ňom kompletne závislá. Nehovorím ešte o dobe Ruth, keď Ruth bola asi ešte, mohla byť šťastná, že bola gramotná, lebo naozaj ženy nemali vtedy vzdelanie. Vlastne vzdelanie žien sa začalo akože reálne riešiť až po prvej svetovej vojne. Dovtedy ona mala vedieť vyšívať, mala vedieť štopkať ponožku, navravená variť káčku. Švábku pooberať. Švábku pooberať, ale v princípe akože to bola jej úloha, čiže zase bez randy ja sa Ruth zase nečudujem. Čím tie ženy boli emancipovanejšie, vzdelanejšie a sebestačnejšie tú rodinu, lebo prvé, čo začneš rozmýšľať pri rozvode, a to môžem hovoriť, že či sa dokážeš postarať o svoje deti. Lebo ty nevieš, čo sa udeje, ako to môže dopadnúť a čím viac vlastne obidva tie... Ali alimenty. máme to aj zvukovú vložku. Kde sa spieva, keď nemám oné takéto skúsenosti? Á, veď budeš, neboj. Aj ty sa dožiješ svojho rozvodu. Myslíš, neprivolávaj. Ešte nie som ani vydatá. No, takže čím viac sme sebestačnejší, tým menej si necháme líbiť od mužov blbosti a môžeme ich skôr opustiť, a keď sa nám nie je. Lebo on keď vidí, že ty si sebestačná, tak akože čiže si povieš, že však v podstate sa dokáže o seba postarať, tak je to ako keby v poriadku. A väčšinou viac bojujú tie páry, ktoré sú na sebe finančne závislé. No jasné. Tam už ako keby prevláda to, že aby naše deti našim rozchodom proste neutrpeli hlavne. To je hrozný život. No. Nezávidím. Nezávidíš, ale hlavne zase sa hovorilo, že tie páry potom ako keby oveľa viac sa snažili prekonávať tie prekážky. Mm-hmm. Ťažko to povedať, že čo je lepšie. Ideme ďalej. Teraz pozor. Jako si moudrá neviesta vždy ví rady, jak udržať četnosť pohlavních styků co nejníže, stejnou pozornosť musí věnovat také tomu, aby to byla ona, kdo řídí druh a stupeň styku. Aha. Druh a stupeň, ako stupňom myslíme? Tak asi tam bolo, ja neviem, že do jakého... Šmátralka, ručka. Stupeň, šmátralka. Stupeň. Stupeň. No. No, Viete, ako to ide? Áno, záleží, že viete u koho postupnosť. Ako. U niekoho je ruka šmatralka, je stupeň Ruth minus 30. Dnes bude backdoor. A... Tak čo dáme, drahý? Nesu, mám chud na jeden backdoor, nemôžem jeden sa na ňa dívať. Jeden backdoor, prosím ťa, nemôžem sa čo. Dnes naozaj nemám chuť. Zober bravčovú mazdu. Áno, chcem sa dívať na to okno. Väčšina mužů jest od prírode, a teraz pozor, zase Ruth ide do hlbiny mužského psyché. Väčšina mužů jest od prírody spíše perverzní. A když žena vyjde i jen půl kroku vstříc, může to znamenat příval nejodpornějších výmyslů jeho. Aha, takže vystrkujeme rožky. Vystrkujeme rožky. Troška oné, uchylačiny. Hrozně potřebujeme vědět, čo Ruthin manžel od něj vyžadoval. Nie, je to tam niekde? Myslím, že sa aké typy perverzií v tomto roku mohli byť? Vieš, ale perverzné mohlo aj povedalo, že zavri oči. Alebo otvorí ich. Skôr otvorí ich. Kamoške, chcel, aby som sa na ňo pozrela pritom. No to je hrozné. Ježiš, no ja sa pírim. Treba mimo iné provozovať i normálny sex v nenormálnych polohách. Pikantéria. Takže kaliente. Poloha, chcem sa dívať na okno, bola už akože 75. stupeň perverznosti. Dotýkať sa ženina tela ústy a své odporné vzrušené telo nastavovať k ústum své ženy. Ah, milujem, že bol orál. Ale so začatými zubami. Ďaleko sa nedostal. Povedzme si toľko. Své odporné vzrušené telo nastavovať k ústum své ženy. Neviem, čo mám robiť. Bojím ho. So začatými zubami kričíš, že ťa bolí hlava. Lebo základ je proste, očividne podľa Rudy, základ hneď na začiatku zaťať zuby. Aby už držať. Tedy, keď sa s ním ideš hádať a držať. Minimálne 2-3 hodinky držať. Chcem vedieť ďalšie perverznosti, čo chcel od Rud. Jak ma to zaujíma. Ty, ale keď nemala zuby. Ty, niečo je možné. Fúha. Mala 30 rokov, prakticky držite životu za no seba. No ale vtedy akože zubári neboli takí vychytení, jak dnes. Žiadne biele zúbky.
Tam akože zo pár už 30 také, chýbalo. Také hviezdičky od seba. Taký veľký voz na chrupe. Že hocičo. Vieš, iba taký peč. Cípol. Bola možno moda, vieš. Že ona začala zuby, ale aj tak sa tam dostal, lebo... Ježiši Kriste. Prestaňme. Poď na ďalšiu kapitolu. Ježiši Kriste. Poď na ďalšiu kapitolu. Rúd zo mňa robí zviera. Rúd si tu. Ty si, teba Rúd by zaradila medzi mužov. Inak, asi áno. A lebo tu chceš na nás ukazovať svoje odporné, zrušené telo. S troma zubami. Když jest muž odmítán, začnou se projevovat nechutné mužské zvyky, ke kterým je v takové situaci každý manžel náchylný. Pozor, ženy, co je to perverzita? Mluví o sexu. To si prekročil všetky hranice únosnosti. Tak dosť. Rozvádzam sa. Začal mi hovoriť o sexe. Perverzák jeden. Čte příběhy o sexu. Je často nahý. Zlatý. Prohlíží si fotografie nebo kresby znázorňující nebo připomínající sex. Normálne čavu si dáva pozeraš? Péčko. Ale vieš, on si možno len pozeral herbár. Tá ďatelina má prsia. On si pozeral herbár a na tom sa ukájal. Freude, Freude. Opäť ťa tu potrebujeme. Tuto vidím falus. Nie, to je ľubovník bodkovaný. Že nemohol si nič čítať, že nič. Už. Že už akože čo lebo si pozeraš. Lebo všade vidíš sex. Lebo podľa mňa, tí ženy, jak oni si odopierali ten sex, tak ho všade videli. Že už náchyl, že len aby náhodou niečo nebol signál. Vieš, že už si tak vyhrotená. Moudrá nevěsta nikdy nedovolí, aby jej muž videl jej telo neoblečené. Ináč to by sa aj mne zišlo. A preto nikdy nesvietím. Pa, pa, pa. Wow, ciao. Wow. A nerobí si srandu. Naopak, rozsvieťme svetlá. Dajte na mňa boďak. Boďak poprosím. A ty poď ku mne, môj zlatý. Štyri mlynské kola. Výhody chodenia so osvetľovačom. Keď chcete vlastne telo, stačí si nájsť osvetľovača. Čo očividne Rúd nemala, lebo to bol reverend a vo voľnom čase určite neosvetľoval. Čiže nedovolí, aby jej muž videl jej telo neoblečené a nikdy nedopustí, aby on ukazoval své vysflečné telo jí. Pozor, že lebo... tie najmudrejšie ani nedovolí, aby sa mu vyzliekol. Ano. Pokud se sexu nejde vyhnúti, je nezbytno, aby se provozoval v naprosté tmě. A Rúd, kámoška naša. Spousta žen považuje za rozumné a užitečné nosit silnou bavlněnou noční košili a manžela oblékat do řádného pyžama. Vonku 40 stupňov a ty v bavlněné nočné košili. A ty máš košel dlhu, jak one, vlečka princezny Diany, keď sa vydávala. Presne, vieš, tá, a najlepšie 4 košele na sebe. 100 metrová. Keby náhodou to na neho prišlo a zvliekol jednu, máš ešte 3 v zálohe. Už viem, kde vznikla pesnička 70 sukien mala. Rúd, opäť. Pôvodne to bolo 70 košiel mala. A je to titulná pieseň Rútinej... Soundtrack tvojho života, Rúd. 70 košiel mala. Noční úbory si manželé obléknou každý v iném pokoji a pri pohlavním aktu si je nemusí svlékati. Tudíž dojde k nejnutnejšímu a nejmenšímu odhalení tel. Ty, ale keby si videla, aký máš výraz. Rozmýšľam, akú by som jej dala diagnózu. Na týmto premýšľam. Diagnóza. Nešťastná. Teraz počúvaj, lebo ide ako do tuhého. Ve chvíli, kdy má neviesta oblečenou košili a zhasla už všechna svetla, postaví se tiše k posteli a očekává svého ženicha. Tichu a v tebe. Fú, akože to sexy. To boli bujačie orgie tam vtedy. Kde si? Tu, doprava. Tu, teplo. Prečo teplo, hovoríš tak ticho? Teplo. Když tápavie vstoupí do místnosti, neměla by žena vydávať ti žádného zvuku. Neboť by tomu mohl porozumieť ti ako povzbuzení. Väčšinou, keď ti niekto močí v tme pri posteli, tak sa dosereš od strachu. Ale nie. Taký muž musel veľa zvládnuť v tomto roku. Statoční to muži. Takzvanom roku Rúd. RR. Rok Rúd. Si predstav, že tma jak v rohu, proste lebo Samara stojí v tichu. Pivnica. V košeli nočnej. Košeli nočnej. Stojí niekde v tichu v kúte a nevydá žiadno hláska, aby ju náhodou nenašiel, aby to, vieš... On buchoce pojde. Vzrušila si ma. Nie, to sa...
To som nechcela. Nechcela som ťa podporiť. Nechcela som ťa podporiť. Měla by ho nechat tápátí ve tmě. Vždy je z naděje, že třeba zakopne a způsobí si malé zranění, kterého by mohla žena využití jako výmluvy a hned mu odepřítí pohlavní styk. Sladko, nemůžeme sloužit, porezal si si prst. Máš tam trysku. Když ji najde, měla by manželka ležetí co nejtoporněji. Rúd je normálně. Teda akože rúd, Kama Sutra okolo něj nešla ani náhodou. Pozícia palica. Iba ležíš, takú ani jak nemajú. Klacek. Takú ani v Indii nemajú. Ne. Pozícia, mŕtvý had. Jakýkoliv telesný pohyb z jej strany by si mohol optimistický manžel vyložiť ako vzrušení sexuální. Pokud sa jej chystá políbiť na rty, stačí, když trochu otočí hlavu a jeho políbek skončí niekde na tváři. Takže v žiadnom prípade ani pusa. Lebo pusa to je akože veľká motivácia. Ja milujem to, že je čo za hrot. Pokud sa jej chystá políbiť jej ruku, měla by jí sevřít pěst. A že v tom momente Xena. Vytiahneš svoju ocelovú hviezdicu a hodíš ju varovne do dverí. Na budúce to budeš ty, miláčik. Jak sa volá tá vec, čo sa dáva na prsty, vieš? Ten boxer? Ten boxer. A ty... Polip. On ťa chce polibiť na ocelový ruku boxer. A ty okay, ocelový boxer. Pripravený. Pokud ji nadzvedne noční košili a pokusí se jí políbit kdekoliv jinde, halo? Měla by si okamžitě stáhnout, kam patří a vyskočit z postele ze slovy, že jí příroda volá tam, kam musí i král. Rud, já se zblázním. Že na mě najponižujúcejšie, že musím skákať. Rud, naozaj. Že takto nízko sme klesli. To ide k najhoršiemu. Ježišu Kriste. Ja si to hneď predstavujem. Ak máte aj vy takú šialenú predstavu ako ja, tak myslím, že vám ide akože jeden pekelný film teraz. Ja sa budem z tohto spamätávať ešte dobrú hodinu potom, ako to nahrávame. A počúvaj. Tohle určite potlačí jeho touhu líbať zakázaná území. Haló, ja som to hovorila od začiatku. Muži vtedy, už aj vtedy vedeli, že čo. Že jak a kde všade sa dá. No. Oni a boli... Rúd... Ajajaj. Ruth im urobil jeden červený krížik. Kód Murphy Brownovej. Hra šachu, normálne, že každý ťah premyslený Ruth. Manželka je po celou dobu, co on funí a vzdychá. Úplne tiše. Nebo si bručí nieco o domácich prácich. ešte musím. Vieš, že bez emocií. Mimochodom. Když sa manžel snaží ženu zvesti necudnými rečmi, napríklad zavri oči alebo otvorí, vymyslí si nejakou nesexuálne a triviálne otázku, ktorou mu z ničeho nič položí, akože i Ruth to mala premakané. Jakmile muž na ní odpoví, měla by udržovať ti konverzaci na ono téma, i když by bylo sebe nicotnejší. Chud na sex zakecáme. Áno. Počúvaj, a ten Rudo nám spravil tú strechu. A bolo skôr vajce alebo kúra? Čo? Nakonec manžel pochopí, že když vyžaduje pohlavní styk, musí v tom pokračovať jen bez milostné přípravy. Čiže Rudy je priekopnička nepredohry. Moudrá žena si nenechá vyhrnout noční košili dále než k pasu a dovolí nejvýše, aby si muž rozepnul poklopec u pyžama, aby mohlo dojít ke spojení. Hlavne manželka musí ležiť úplne nehybne a nikdy, nikdy za žiadnych okolností nezamručí ani nezasténá, dokud styk neskončí. Hned, jak muž dokončí pohlavný akt, začne ho moudrá žena sekírovať stran drobných úloh. Vieš, že vytvorí mu takýto reflex, že vždy, keď bude mať chuť na sex, vždy si spomenie, že kibicovanie. Sex rovná sa kibicovanie. Takže on už keď bude chcieť sex, bude vedieť, čo prichádza. Chápeš ma? No, alebo keď má to príde suseda a začne kibicovať, tak sa na ňu vrhne. Aj to môže byť. Peťa, si jak skrutila, jasné, že nie. Lebo tu ide o to, aby bol muž verný. Čiže začne ho moudrá žena sekírovať stran drobných úloh, ktoré si preje, aby ráno vykonal. Počuje, tak ráno vyniesieš nočník, smeti, toho konia plasty zase... Plasty do žltého. Plasty a konia do žltého. Ostatné do jamy. Spoustě mužů přináší největší sexuální uspokojení právě to poklidné, konečné vyčerpání těsně po pohlavním aktu a tak je pro ženu nutno zajistit
aby v takovej chvíli nenastal okamžik klidu, ktoré by si manžel vychutnal. Ona je tyran, ona nenávidí mužov. Ona nenávidí mužov. Inak by mu to mohlo dodať odvahy, aby sa znovu pokusil o pohlavní zblížení. Manželka môže byť ráda za jednu povzbudivou skutočnosť. Celý život vychovávala jejího muže škola, církev, jeho rodina a spoločnosť okolo nej k pocitu viny pro jeho pohlavní touhy. To mala Ruth pravdu. Přichází tedy ve svazek manželský kajícne a studem zahalen, už napůl přemožen a zdolán. Moudrá žena se chopí takové výhody a pozvolna sleduje svůj cíl. Nejdříve omezování ve svůj prospěch a poté svého manžela úplně oprostí od sexuálního vyjadřování. Nikdy by nemělo upadnout ti v zapomněnutí jedno zásadní pravidlo manželství. Dávat ti se musí pomalu, zřídka kdy a hlavně s nechutí. Ja hrozne som vďačná, že žijem v tomto storočí. Hrozne som vďačná, že som žena v roku 2021. Milé dámy, aj takto sa žilo. Veď buďme radi, aj keď je korona, ako sme teraz. Aj vieme sa zabezpečiť, aj si sexuálne užiť. Aj nebyť aj korunu zarobiť. Mŕtvého hada. Vieš, moc nemali o čom s kamoškami rozprávať na káve. Žiadne pikajdy. Žiadne pikajdy. Ale vieš čo, práve, že možno boli. No predstav si, tak on zažol. Som zničená. Je to hrozné. Žijem z úchylákom. Razu je ten muž pri ovciach oveľa častejšie. A Ruth sa teší. Ja by som sa netešil. Vieš čo, on ti tú moju kravu dojí. A dojí, a dojí, a dojí. 3 dní som ho nevidela. Len ti dojil. A koľko mlieka nadojil? Aj, nebolo tam veľa. Že vraj vylial, no ale každý deň vylieva. Ja neviem. Ježiši Kriste. Kamže sa to, ale vidíš, toto s nami robí Ruth, lebo... Toto robí potlačovanie svojich sexuálnych túžob, že ti zaharaši. U nás na Slovensku, keď muž vyťahne korbač, tak si to užite. Alebo ho pošlite robiť drobné domáce práce. Alebo len zhasnite svetlo. Na to pochopí. A ja som myslela teraz korbač, normálne akože šibi ryby. Áno, a ja prizávam. Wow, toto obvinenie nakoniec. Tak, vám prajeme krásne sviatky, aby sme sa už konečne odkoronili. A pozdravujeme vás všetkých. Vaše inžinierky srdca. Ajoj! Ajoj! Ja som vždy lovila, tento typek bude dneska so mnou spať, tento sa so mnou bude boskávať, tento typek bude robiť toto. A tak sa to aj dialo, lebo ja som potom išla aj po údenu. Odložíš muža a odložíš deti? Bol by to pre teba, že single time? Áno. Ja to milujem. Dve manželky, dve matky s prehýrenou minulosťou. Došti a neokrcaj si gaťky. Došti to. A teraz... A ja som si šťala na nohy na koberček, takto. A on je iba, že kúže, zase. Zase. Spýtala som sa ho, si slobodný? On tak na mňa bude ako byť, že sa nepozrel. To je veľmi dôležitá otázka. Hej, to bola dôležitá otázka. On taký, že hej, tak mi daj telefónne číslo. A do toho prichádza tretia z nich. Tá slušná. Preto je Zuzana single. Tým, že je veľa nadržaná, tak je single? Nie. Pomoc. Poď do mňa. Dobre, poď. Tri neznáme. V doby, kedy ovulujem, tak strašne sa mi páčia bad guys. Mne sa páčia stále. Hej, ja to mám vtedy úplne vyhypované. A tak som mu napísala takú správu, že esprosta, som si ohrila nohy. A ti ďalšie veci. Čo sa povie v tomto podcaste, zostane v tomto podcaste. V tomto podcaste. Vypadla som z tej lode jednou nohou. Teraz si predstavte, že visíte o jednu nohu, rozkročený vlastne, ja to tu dievčatám ukazujem. Tuto to máte zarezané, okej, v rozkroku a visíte na tej nohe a že iba, že ja som jebá z lode, ja som jebá z lode. Nový podcast v produkcii ZAPO. Zábava v podcastoch. Tri neznáme. ZAPO. Zábava v podcastoch.